Je fajn, keď tá žena je pomerne dosť konkrétna, hej, že ona popíše tomu mužovi. Častokrát tí muži si ani nevedia predstaviť, čo tá žena počas dňa robí. Hej, a pomenovať je tomu partnerovi a toto a toto a toto a toto a takto sa cítim a večer sa cítim takto. Príklad. A byť konkrétna hlavne aj v tom, že jasne pomenujem svoju potrebu. Hľadať niekedy balans medzi tým, že aká časť rozhovoru je v pocitoch versus potrebách, je niekedy náročné, pretože aj tí muži je každý iný. Hej? A pre niekoho muža jednoducho stačí povedať, je mi doma príliš smutno, potrebujem sa s niekým stretnúť. Jedna veta, kde je aj pocit, aj potreba. Alebo že potrebujem ísť zajtra s Katkou na kávu. Môžeš mi s tým pomôcť? To je, že jasne pomenovaná potreba a výzva. No, toto je spôsob komunikácie, ktorý má vysokú pravdepodobnosť uspieť. V tom rozhovore stále vstupujú do toho rozhovoru dva ľudia, ktorí majú každé svoje filtre, ja to volám. Táto forma komunikácia nemusí sedieť tomu druhému, ale je to stále o tej ochote, že sa budú navzájom ako keby ladiť a budú ochotní jeden druhého počúvať a tak trošku to vnímať s nadhľadom, že čo je ten spôsob komunikácie, čo vyhovuje.